Chapter 16, Začíname. Morning! So I heard that you're now together with my little Emmy. Dobré ráno, počula som, že ty si teraz mojou malou Emily. Granny! Starka! You hush up now. Where was I? Oh, you're together with Emily now. Buď ticho, kde som bola? Á, ty si spolu s Emily. Yes, ma'am. I really like her. We're even going on a date today. Áno, ja ju mám veľmi rád. Dneska ideme na rande. I forbid it! Ja to zakazujem. Granny! Starka! Why? Prečo? Hang on. Why did I say... Počkaj. Prečo som to povedal? Granny, let's get you home. Poď domov. Oh, I remember now. If what you said about your feelings for my Emmy are true, then I'm going to give you a little test. Ja už si pamätám. Chcela som povedať, že keď sú tvoje pocity pravé, dám ti malý test. If you can help her with her farm work every day, give her your support, then I'll support your relationship. Keď jej pomôžeš s farmáčením každý deň, dám ti moju podporu pre váš vzťah. Dobre. I'm so sorry. I don't want Granny to get all emotional at her age. Let's just be friends for now. Ja sa ospravedlňujem, ale starka, nechcem, aby bola veľmi emocionálna v tomto veku. Budeme teraz len priatelia. Don't worry, this won't stop me. Neboj sa, to ma nezastaví. Thank you for understanding. Ďakujem za pochopenie. I could have Emily feed her chickens and clean up after them every day. I remember Emily stored the feed in her shed. Dobre, mohol by som nakrmiť kuriatka a popratať každý deň. Zasa mi, že krmivo má v sklade. Dobre, čo je toto? Suroviny a máme tu niečo. Town hall. Dneska je dôležité oznámenie o 7. 4 dní bude. Toto je vlastne zhodnotenia. Keep a town hall. Nie som si istý, či si bol na stretnutí včera. Budeme stavať cestu do stadieto do Sandroku cez Eufa Desert. Budeme mať stretnutie v mojej kancelárii dnes. Navrhnúť plány, vzrušujúce všakže. Nemôžem sa dočkať. A ešte Research Center. Printing Press. Aha, pre túto. No, nejak veľa questov máme. Aha, to je vlastne to, čo máme pomôcť Emily. Prvá vec. Skontrolujeme, čo potrebujeme na Printing Press. Printing Press, Pumi, Industrial Engine. Vlastne môžem to postaviť okamžite. Tu máme. Moment, najprv dáme Sort All. Dobre, toto. Potom Mangan. Nistan, či čo to bolo? Toto je čo? Nitrit, to mi netreba. Dobre, toto. A potom tam bolo ešte Industrial Engine. Kde to máme? Tu je. A potom ešte bol grinding stone 3-krát. Dobre. A toto ešte.
A dobre vidím, že vlastne potrebujeme popratať 999 krát. A potrebujem koňa. Keď sa netrenuje. Ešte 3 hodiny. A už ma Higgins predbehne. Určite zobral nejaký dobrý quest. Bečkové. Shawl scarf. Hardwood sofa. Už to zobral. Čo je toto? Small satchel. Satchel. Items. Je tu nejaká možnosť vyhľadania? Počka, to je medzi týmito? Toto je small satchel. Teoreticky môžeme zobrať. Accept. A teraz odovzdáme... O, niekto tu je. Až o 9. Dobre, idem odovzdať tú... moju tlačiareň. A potom by som mohol ísť popratať Emily. O, oni tu vstávajú už. No, odozdáme. Hi, how are you? Oh, is that a printing press? They had a bunch of them in the Atara office. Whoa, I can't believe we're going to have one in our office. Ahoj, ako sa máš? O, to je printing, to je tlačiareň. Mali ich veľa v Atara office. Neviem si predstaviť, že budeme mať jeden. Thank you so much. I don't have any money right now, but if our newspaper starts to make more money, we'll pay you later with interest. How about that? Ďakujem veľmi pekne. Momentálne nemáme žiadne peniaze. Ale naše nomy, keď začnú robiť zarábať peniaze, zaplatíme ti aj s úrokmi. Čo ty na to? Tak, čo na to? No, ideme sa pozrieť na tie questy. A potom môžeme pohľadať Emily. There you are. Now that everyone is here, let's get down to business. Dobre, tu si. Keďže sme tu všetci, poďme to riešiť. First, I need to emphasize just how important this is to Portia. Once we have connected Portia to Sandrock with this new road, we will become the de facto transportation hub between Vega 5, Sandrock, and Walnut Grove. That's an envious place to be in! Poprvé chcem dať dôraz na to, aké je to dôležité pre Portiu. Keď prepojíme Portiu a Sandrock s novou cestou, staneme sa transportným centrom medzi Vega 5, Sandrock a Walnut Grove. Je to závislivé miesto. This here is Mint. I've known him since he was a pup. He's one of the best engineers around and will be leading this project. Mint, if you please. Toto je Mint. Jeho poznám odkedy bol malý. Jeden z najlepších inžinierov v okolí. On bude viesť tento projekt, Mint, keď môžeš. Hey everyone,
let me give you an outline of our objectives for the Portia part of the project. Broadly speaking, there are two phases to this project. In phase one, we'll start the road from Sandrock, as the terrain there is easier for construction. During that time, we need the builders here to complete the bridge across the Portia River, which will connect us to the desert. Čaute všetci. Najprv vám dám popis, aké sú naše ciele pre Portiu. Naše všeobecne povedané, bude to v dvoch fázach tento projekt. V prvej fáze postavíme cestu od Sandrocku, lebo tam je cesta jednoduchšia pre konštrukciu. Počas toho času potrebujeme, aby inžinieri tu postavili most cez Portianskú rieku a spojili ju s púšťou. When that is complete, we will move on to phase 2, where we will construct a rest stop along the southern bank of the Portia River. Keď to bude hotové, bude fáza 2, tedy postavím potom postavíme odpočívadlo pri Sortianskom ústi Portianskej rieky. We're going to call this new town South Block. Not too original, I know, but it'll be a place where all the travelers can rest and enjoy the view of Portia. Nazveme toto mesto South Block, nie je to originálne, ale bude to miesto, kde môžu si cestovatelia odpočinu a užívať pohľad na Portiu. We're working with Albert of A&G Construction to build the bridge and South Block. I'll be leaving for Sandrock in a couple of days. Then Albert will be in charge of the plans here. Budeme spolupracovať s Albert a A&G Construction na postavenie mosta a South Blocku. Ja idem preč do Sandrocku na pár dní a Albert bude mať na starosti plány. Righto. I've pretty much worked with everyone in this room before, so I reckon this will be as smooth as a water troll's butt. As for the builders, I'll be posting the bridge commissions in the Commerce Guild from tomorrow. Takže viac menej som spolupracoval s každým z tejto miestnosti. Takže verím tomu, že to bude hladký ako zadok vodného troha. A pre staviteľov budem dávať zákazky pre most do komerčnej gildy od zajtra. Why don't you just give me all the commissions? I can do it all. Večer nedáš všetky zákazky mne, ja to dokážem. I keep on telling you, mate. There's more to life than just work. And that would be against guild rules anyway. Ja ti hovorím, chlape, že život nie je len o práci, a bolo by to proti pravidlám gildy. I am so looking forward to this. Good luck, everyone. Ja sa na to teším, prajem všetkým šťastie. A ty niečo chceš. Salmon fried rice. Dobre, to ti nedám. Môžeme skontrolovať, či náhodou nepribudne zákazka aj dnes. Niekedy sa dostane. Nie. Takže od zajtra. A môžem konečne koňa zobrať. A potrebujeme small set. Potrebujeme, čo to je? Topaz to stojí. Quality water. Dobre, dáme quality water. Kde koň? Tu je.
Emily, ty... Ja, vlastne, Emily. Musíme jej pomôcť. Dobre, tu je kormivo. No a ešte tu je niečo. No, to bude trvať. Počkať, ešte tu máme. Teleportujúci koň, tu je. Hi. Dobre. Toto máme a teraz musíme ísť kde? S Emilou máme aký vzťah teraz? Friend. No, došlo palivo. Tu je čo? Čarko. Ty náloj. Dobre, a teraz ďalšie. Dáme 8. Vieme ďalší hard and clay. Nemáme rezin. Takže potrebujem mixer. Mixer. Blender, potrebujeme... Asi všetko máme. Len ten rezin, nie som si istý. Nie, nemáme steel. Takže toto zruším. Cancel. Potrebujem zrubať stromy. Dobre, 2. Potrebujeme toto. Čo ešte? Copper, simple circuits. Sort all. Copper. No, kde je to? Vôbec sa nevidím.
to je. Mám 60. No, tu je. A ešte Simple Circuits. Nie, to je Silicon Chip. Silicon Chip. Tu sú. No a tento tam kde? Najlepšie by bolo vedľa. Dobre, Power Stone a tu bude niekde Resin 2. Dobre, potrebujeme Ironwood. A potom môžeme ísť do ruín. Asi vyrobíme všetky stromy. Teraz poďme. Toto je veľký strom. Koľko ide? 3 kusy? Dva. Dobre, skúsim aj tento. Teraz je to stretnutie. Typujem, že je to múzeum. Dobre, poďme na to. No, už meškám.
So that's Ak. Oh, to je Ak. I still think he's an alien. Stále si myslím, že je to mimozečen. I don't like this one bit. Veľmi sa mi to nepáči. I don't know, what if he goes crazy? Ja neviem, čo ak sa zblázni? He looks so cool! Vyzerá cool. I'm not sure what to feel about this. Nie som si istá, čo mám si myslieť. I'm going to trust Gale on this. Budem veriť Galeovi. Welcome, everyone! So glad there are more folks joining us today than usual. Since you're all here for a singular reason, without further ado, let me introduce our newest citizen, Mr. Ak. Care for a self-introduction, Mr. Ak? Vítajte všetci, zatredol sa vás tu viac ako bežne. Keďže má to jeden dôvod, bez ďalšieho hovorenia predstavujem vám najnovšieho obyvateľa pána Aka. Mohli by ste sa sám predstaviť, pán Ak? Hello, I like to cook. Ahoj, ja rád varím. Thank you. Ďakujem. Okay. Like I stated in the letter, I hope everyone can welcome Mr. Ak with open arms. Some of you might be apprehensive about having a living relic roaming in our city. I just hope you all give him a chance. Mr. Ak has stated that he wants to work here as a chef. Haha, okay. Ako som už hovoril predtým, dúfam, že vlastne pána Aka privítate s otvorenou náručou. Možno je to kuštík ťažké, keď budeme žiť s živou relikviou pohybujúcou sa po meste. Ale dajte mu šancu, pán Ak hovoril, že vlastne chce sa tu chce tu byť kuchárom. Now, Mr. Lee has something more to add. A pán Lee k tomu chce niečo ešte povedať. The mayor and I had a long talk over the fate of this AI relic. I shared with him all of our concerns in allowing such a dangerous relic to live in our city. But the mayor was adamant that Portia and the Alliance of Free Cities were all founded by outcasts, castaways and refugees. We cannot, in our good conscience, turn away Mr. Ak. Starosta a ja sme po dlhom rozhovore o osude tejto relikvie hovorili. Hovoril som o všetkých mojich starostiach spojených s nebezpečenstvom relikvie žijúcej v meste, ale starosta mi povedal, že Portia a iné mesta Aliancia Slobodných miest boli postavené na uprchlíkoch a vykazancoch a utečencoch. Takže s dobrým vedomím nemôžeme pána Aka odvrhnúť. However, we did come to an agreement that Mr. Ak will live with the civil corps for the foreseeable future. For his own protection and ours. In time, I am hopeful that Mr. Ak will be fully incorporated into our society. Ale rozhodli sme sa, že pán Ak bude žiť v Civil Corps v najbližšej budúcnosti pre svoju bezpečnosť aj našu. V čase budem rád, budem šťastný a dúfať, že pán Ak sa začlení do našej spoločnosti. Thank you, minister. Now, if anyone has any issues with my decision, they can come and see me to talk about it. Ďakujem, keď niekto má nejaký problém s mojim rozhodnutím, môže prísť a pohovoriť. As part of my plan to increase Portia's profile within the free cities, I've been considering the construction of a museum for our city. Thanks to a generous donation from one of our citizens, who wishes to remain anonymous, we now have the funding to make this happen. Ako časť plánu pre zlepšenie profilu Portie medzi slobodnými mestami som sa rozhodol postaviť múzeum v našom meste. Vďaka veľkej dotácii i od jedného našeho obyvateľa, ktorý chce zostať anonymný, máme dostatok financií, aby sa to stalo. I wonder who paid for this. Som zvedavá, kto za to zaplatí. I hope you know what you're doing, Gale. I can envision many corrupted relics on display.
Dúfam, že vieš, čo robíš. Viem si predstaviť veľa koruptovaných relikvií na výstave. More work for me. Viac práce pre mňa. Starting next week, A&G Construction will begin preparations for the Porsche Museum. I think it'll become a wonderful attraction for our city. Od ďalšieho týždňa A&G Konštrukcia začne plánovať Portianske múzeum. Verím, že to bude veľmi dobrá atrakcia pre naše mesto. No, môj koň v kuse zavadzal. Á, 9 hodín. Čo môžem urobiť? Dokopy nič. Ešte možno stihneme. Keď je to 9 hodín, 10, 4 až 5 hodín, čiže kľudne môžeme. No, dúfam, že to stihnem. Skúsime ten posledný. Bo chcem aj datadisky. A 6 poschodí. Nie najlepšie, ale čo už. To vážne tak on? Tam je niečo hore. Nič moc. No, poďme na to. Čím väčší damage, tým väčší damage jadava. Pardon, čím menej života mám, tým lepší damage dávam. Ešte. Kde sú? Nikto. Veľmi jednoducho levely. Paka.
dúfam, že je to posledný. Si nepamätám to, pribudol s novým updateom. A ešte jeden. Tiež na nič. Dobre, skúsim s takto životom. Koľko je? 2,42, čiže rovno odpadnem. No, poďme na to. Exit. Dobre, ale na dnes to už bude všetko. Už aj tak mám kúštik prebytočnú staminu. Tak, dneska sa s vami učím a uvidíme sa na múce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.